Dobre, takže poďme na to. Ja si myslím, že by sme mohli začať. Túto netradičnú vedenú hypnózu, ktorá bude vlastne trošku iná než všetky ostatné. Možno, že niekedy v budúcnosti si donesem knihu a budem niečo čítať. No, spontánnosť je fajn. Niekedy nemusíte dopredu pripravovať veci, ktoré chcete spraviť. Ale táto relaxácia bude o uvoľnení. O spomalení. O tom, aby ste mohli spomaliť a naozaj sa uvoľniť. A budem používať nepriame sugestie pre vašu podvedomú myseľ, ktorá môže počúvať. A budem robiť také reťazce z tých sugestií, ktoré budú mať trošku tranzový efekt. Pretože pôjdu v určitom rytme, v ktorom sa môžete pohodlne uvoľniť. Ale nemusíte sa uvoľňovať úplne. A nemusíte sa uvoľňovať rýchlo. Nemusíte sa uvoľňovať na pokyn. A nič nemusíte robiť tak, ako v skutočnosti nechcete. Takže všetko robte len tak, ako chcete. Vaše telo a vaša myseľ sa môže uvoľniť len tak veľmi, ako chce ona. Bez ohľadu na to, kde ste a čo robíte. Jedna časť tvojej mysle môže zostať bdelá, zatiaľ čo druhá časť môže relaxovať, rozmýšľať. Nad tým, ako sa dá relaxovať. Malý kúsok hlbšie. Pričom nemusíš spomaliť a užívať si to, čo je teraz tu. Ale môžeš sa zamyslieť nad tým, ako relaxuješ, keď nie si tu, keď relaxuješ. Kto naozaj nie si, kým spomalíš? Kto naozaj nie si, kým spomalíš? Kto relaxuje? Ešte predtým, než sa naučíš úplne ísť hlbšie do príjemného teraz, ktoré tam bolo aj predtým, než si bol tu a teraz bdelý a s úsmevom. Môžete ísť ďalej. Kedykoľvek, keď chceš spomaliť. Môžeš sa uvoľniť a nechať ísť. Tu a teraz. A keď sa zamyslíš nad tým, kto nie si, keď spomalíš a môžeš relaxovať, kým nie si ten, kto relaxuje teraz o mnoho hlbšie než predtým.
než si bol tu. Pretože kto naozaj si, keď relaxuješ? Môžeš spomaliť teraz a tu. A nezáleží na tom, ako veľmi sa dokážeš uvoľniť práve teraz. Ale možno, že si uvoľnený na 5-ku. Možno, že na 4-ku a možno, že si ani nevšimol. Že to uvoľnenie počas tvojho dňa môže byť rôzne. Kým relaxuješ, môžeš si spomenúť na to, kedy si relaxoval ešte viac než pred tým, kým si spomalil úplne dole. Kde sa môžeš cítiť veľmi príjemne. Pretože je fajn cítiť sa veľmi príjemne. Každý si môže nechať to prijať. Je veľmi príjemné pocity. A je úplne v poriadku cítiť sa skrátka fajn. A ísť stále hlbšie, zatiaľ čo niekto iný nerelaxuje tak úplne, ako by mohol teraz. A je fajn ho zastaviť a povedať mu spomal. Len spomal. A niekedy potrebujeme zrýchliť. A niekedy potrebujeme spomaliť. O mnoho viac, než si myslíš. Preto môžeš spomaliť. Teraz tvoja myseľ, vedomá myseľ, podvedomá myseľ, môže spomaliť len tak veľmi, aby si dokázal vytvárať nový stav, v ktorom sa budeš cítiť ešte viac príjemne. Teraz, kým relaxuješ ešte viac, môžeš spomaliť, kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac. Kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte. Viac, kým relaxuješ. Môžeš spomaliť, kým ešte relaxuješ. Môžeš spomaliť ešte viac, kým relaxuješ. Môžeš spomaliť ešte viac relaxuješ. Môžeš spomaliť ešte viac, kým relaxuješ. Môžeš spomaliť ešte viac. Spomaliť. Ešte viac. Relaxuješ. Stále viac. Môžeš
po ma liť. Ešte. Viac môžeš spomaliť. Kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte. Viac kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac, kým relaxuješ. Môžeš spomaliť ešte viac, kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac. Niekedy sa ľudia len tak ponáhľajú. A ani nevieme kam. Pritom môžeme prestať. Môžeš sa prestať ponáhľať. Pretože to, čo chceš, je tu. A napriek tomu, že nevidíš to, čo chceš, je to stále tu. Preto aj keď to bude tu, môžeš ísť ešte hlbšie. Do takého tranzového stavu, v ktorom dokážeš byť najviac efektívny. Alebo najviac efektívna. Je to ako keď sa dlho o niečo snažíš. Ono to neprichádza. Až postupne si z toho tak unavený alebo unavená, že to skrátka vzdáš. Vtedy si uvedomíš, že to už máš. Nemusíš vedieť, kedy to príde. Ako sa budeš pri tom cítiť a čo budeš robiť. Ale ono to príde, pretože tvoja myseľ vie ako, keď jej prestaneš zabadať. To je nový druh kontroly. Nejakým spôsobom nechať to vnútri v sebe. Ísť von. A môžeš to nechať ísť von. Skrátka len spomaliť na také tempo, ktoré je ti úplne pohodlné. Môžeš spomaliť. Ale niekedy môžeš aj zrýchliť. Len tak relaxujúco, ako naozaj chceš. Pretože môžeš spomaliť, aj keď zrýchluješ. A môžeš relaxovať, aj keď ideš rýchlo. Skoro ako keď ideš vlakom. A vidíš, ako tá krajina sa skrátka len míha pred tvojimi očami. Ideš rýchlo a napriek tomu si úplne pokojný. Bez pohybu. A
To je fajn vedieť, že to dokážeš spraviť. Že dokážeš smerovať niekam bez toho, aby si sa hýbal. Ako keď zapáliš sviečku. Je tam obrovská energia. Horí. Napriek tomu, keď je bez vetrie, tak je skoro úplne bez pohybu. A napriek tomu sa stále hýbe, stále sa mení. Aj tvoja myseľ sa mení. Takže ak je čokoľvek, čo potrebuje zmeniť tvoja myseľ, teraz, môže to zmeniť. Teraz. Alebo neskôr. Naozaj neviem, kedy bude ochotná tvoja myseľ zmeniť tú vec, ktorú potrebuješ. Ale pravdepodobne to bude vtedy, keď ju necháš zmeniť. To, čo sa má zmeniť, sa proste zmení. Či už chceš, alebo nechceš, veci sa menia. Keď im necháš priestor, ten vzniká práve, keď spomalíš. Tak ako teraz. Môžem spomaliť aj ja. Moje tempo reči, ktoré sa môže spomaliť a tvoje srdce ho môže nasledovať. Stále ďalej. V tomto príjemnom tempe. Môže pokračovať ďalej. Tvoja podvedomá myseľ v zmenách, ktoré prichádzajú. Niekedy sa ráno zobudíš a už je to tam. A niekedy si len nevšimneš, že si iný alebo iná. Takže možno by nebolo od veci zajtra ráno sa zobudiť a všimnúť si to. Všimnúť si ten rozdiel, ktorý budeš cítiť. A neviem, či sa budeš cítiť lepšie, ale skrátka len inak. Či pôjdeš viac za svojimi snami, alebo si ich budeš viac užívať. Pretože je to na tebe. Môžeš sa rozhodnúť spraviť tú zmenu a spomaliť. Nie teraz. Alebo sa môžeš dohodnúť so svojou mysľou, že to spraví za teba. Až zajtra. A možno, že to spraví až pozajtra. Bolo by fajn, keby že to nerobí cez víkend. Ale nechá si na to týždeň. Ktorýkoľvek deň. Pondelok, utorok, štvrtok, piatok. Ale urobí to len raz. Tá zmena príde len raz do týždňa. Bude na tebe si ju všimnúť. Pretože ty si vieš všímať svoje zmeny. A to znamená, že si môžeš viac vážiť svoju myseľ, seba. Pretože tvoja myseľ si ty, ktorá relaxuje a dokáže spomaliť. Si ty. Dobrá správa, že sme to my. Pretože nikto iný tu nie je v skutočnosti. Môžeme vidieť ľudí okolo seba, ktorí sú ale aj tak len odrazom. Tvoje mysle. Ja som odrazom tvoje mysle. Ty si odrazom moje mysle. A preto keď moja myseľ spomalí, tvoja myseľ bude nasledovať. A to znamená, že môžeš spomaliť tak veľmi, ako potrebuješ zrýchliť, kým sedíš v tom vlaku, ktorý ťa vedie k tvojej cieľovej destinácii, ku ktorej prichádzaš s každou sekundou, s každým priestorom, ktorý je medzi každou sekundou, prichádza tvoja príležitosť. A medzi každým slovom je priestor. A medzi každým tvojim nádychom a výdychom je priestor.
ten priestor môžeš nájsť svojim tempom. Tak veľmi ako chceš a tak rýchlo alebo pomaly, ako dokážeš spomaliť a skrátka si len užiť dnešný deň. Pretože nevieš, či to nebude ten deň. Vieš, ktorý deň mám na mysli, ten, o ktorom som hovoril. Pondelok, utorok. Tak. Ktorýkoľvek deň to príde. Niekedy si stačí uvedomiť, že to je jednoduché. A že dokážeš veci robiť inak. Tak, ako chceš. Len si prestaneš brániť. No to je jednoduché. Niekedy, keď sme boli malí, tak sme niečo chceli a na chvíľku sme začali trucovať. A po chvíli si vlastne zistujeme, je to zbytočné trucovať. Ale niekedy majú deti tendenciu sa držať toho trucu. Len preto, že už s tým začali. A pritom je to zbytočné. Aj tak príde ten moment, kedy len prestaneš a spomalíš. A vtedy môžeš naozaj spomaliť. Tak ako teraz. Kým relaxuješ, môžeš si spomenúť na to, kedy si relaxoval ešte viac než pred tým, kým si spomalil úplne dole. Kde sa môžeš cítiť veľmi príjemne. Pretože je fajn cítiť sa veľmi príjemne. Každý si môže nechať dopriať veľmi príjemné pocity. A je úplne v poriadku cítiť sa skrátka fajn. A ísť stále hlbšie zatiaľ, čo niekto iný nerelaxuje tak úplne, ako by mohol teraz. A je fajn ho zastaviť a povedať mu spomal. Len spomal. A niekedy potrebujeme zrýchliť. A niekedy potrebujeme spomaliť. Mnoho viac, než si myslíš. Preto môžeš spomaliť. Teraz tvoja myseľ, vedomá myseľ, podvedomá myseľ, môže spomaliť len tak veľmi, aby si dokázal vytvárať nový stav, v ktorom sa budeš cítiť ešte viac príjemne. Teraz, kým relaxuješ ešte viac, môžeš spomaliť. Kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac. Kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte. Viac, kým relaxuješ, môžeš spomaliť. Kým ešte relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac, kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac relaxuješ.
môžeš spomaliť. Ešte viac, kým relaxuješ. Môžeš spomaliť. Ešte viac. Spomaliť. Ešte viac. Relaxuješ. Stále viac. Môžeš spomaliť. Ešte viac môžeš spomaliť. Kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac. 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 Niekedy sa ľudia len tak ponáhľajú. Ani nevieme kam. Pritom môžeme prestať. Môžeš sa prestať ponáhľať. Pretože to, čo chceš, je tu. A napriek tomu, že nevidíš to, čo chceš, je to stále tu. Preto aj keď to bude tu, môžeš ísť ešte hlbšie. Do takého tranzového stavu, v ktorom dokážeš byť najviac efektívny. Alebo najviac efektívna. Je to ako keď sa dlho o niečo snažíš. A ono to neprichádza. Až postupne si z toho tak unavený alebo unavená, že to skrátka vzdáš. Vtedy si uvedomíš, že to už máš. Nemusíš vedieť, kedy to príde. Ako sa budeš pri tom cítiť a čo budeš robiť. Ale ono to príde, pretože tvoja myseľ vie ako, keď jej prestaneš zabadať. To je nový druh kontroly. Nejakým spôsobom nechať to vnútri v sebe. Ísť von.
môžeš to nechať ísť von a skrátka len spomaliť na také tempo, ktoré je ti úplne pohodlné. Môžeš spomaliť. Ale niekedy môžeš aj zrýchliť. Len tak relaxujúco, ako naozaj chceš. Pretože môžeš spomaliť, aj keď zrýchluješ. A môžeš relaxovať, aj keď ideš rýchlo. Skoro ako keď ideš vlakom. A vidíš, ako tá krajina sa skrátka len míha pred tvojimi očami. Ideš rýchlo a napriek tomu si úplne pokojný, bez pohybu. A to je fajn vedieť, že to dokážeš spraviť. Že dokážeš smerovať niekam bez toho, aby si sa hýbal. Ako keď zapáliš sviečku. Je tam obrovská energia. Horí. A napriek tomu, keď je bez vetrie, tak je skoro úplne bez pohybu. A napriek tomu sa stále hýbe, stále sa mení. A aj tvoja mysl sa mení. Takže ak je čokoľvek, čo potrebuje zmeniť tvoja mysl, teraz. Môže to zmeniť. Teraz. Alebo neskôr. Naozaj neviem, kedy bude ochotná tvoja myseľ zmeniť tú vec, ktorú potrebuješ. Ale pravdepodobne to bude vtedy, keď ju necháš zmeniť. To, čo sa má zmeniť, sa proste zmení. Či už chceš, alebo nechceš, veci sa menia. Tým necháš priestor, ten vzniká práve, keď spomalíš. Tak ako teraz. Môžem spomaliť aj ja. Moje tempo reči, ktoré sa môže spomaliť a tvoje srdce ho môže nasledovať. Stále ďalej. V tomto príjemnom tempe môže pokračovať ďalej tvoja podvedomá myseľ v zmenách, ktoré prichádzajú. Niekedy sa ráno zobudíš a už je to tam. A niekedy si len nevšimneš, že si iný alebo iná. Takže možno by nebolo od veci zajtra ráno sa zobudiť a všimnúť si to. Všimnúť si ten rozdiel, ktorý budeš cítiť. A ja neviem, či sa budeš cítiť lepšie, alebo skrátka len inak. Či pôjdeš viac za svojimi snami, alebo si ich budeš viac užívať. Pretože je to na tebe. Môžeš sa rozhodnúť spraviť tú zmenu a spomaliť. Nie teraz. Alebo sa môžeš dohodnúť so svojou mysľou, že to spraví za teba. Až zajtra. A možno, že to spraví až pozajtra. Bolo by fajn, kebyže to nerobí cez víkend. Ale nechá si na to týždeň. Ktorýkoľvek deň. Pondelok, utorok, štvrtok, piatok. Ale urobiť to len raz. Tá zmena príde len raz do týždňa. A bude na tebe si ju všimnúť. Pretože ty si vieš všímať svoje zmeny. A to znamená, že
si môžeš viac vážiť svoju myseľ, seba, pretože tvoja myseľ si ty, ktorá relaxuje a dokáže spomaliť. Si ty. Dobrá správa, že sme to my. Pretože nikto iný tu nie je v skutočnosti. Môžeme vidieť ľudí okolo seba, ktorí sú ale aj tak len odrazom. Tvoje mysle. Ja som odrazom tvoje mysle. Ty si odrazom moje mysle. A preto keď moja myseľ spomalí, tvoja myseľ bude nasledovať. A to znamená, že môžeš spomaliť tak veľmi, ako potrebuješ zrýchliť, kým sedíš v tom vlaku, ktorý ťa vedie k tvojej cieľovej destinácii, ku ktorej prichádzaš s každou sekundou, s každým priestorom, ktorý je medzi každou sekundou, prichádza tvoja príležitosť. A medzi každým slovom je priestor. A medzi každým tvojim nádychom a výdychom je priestor. Priestor môžeš nájsť svojim tempom. Tak veľmi ako chceš a tak rýchlo alebo pomaly, ako dokážeš spomaliť a skrátka si len užiť dnešný deň. Pretože nevieš, či to nebude ten deň. Vieš, ktorý deň mám na mysli, ten, o ktorom som hovoril? Pondelok, utorok. Tak. Ktorýkoľvek deň to príde. Niekedy si stačí uvedomiť, že to je jednoduché a že dokážeš veci robiť inak, tak ako chceš. Len si prestaneš brániť. No to je jednoduché. Niekedy, keď sme boli malí, tak sme niečo chceli a na chvíľku sme začali trucovať. A po chvíli si vlastne zistil, že je to zbytočné trucovať. Ale niekedy majú deti tendenciu sa držať toho trúcu. Len preto, že už s ním začali. A pritom je to zbytočné. Aj tak príde ten moment, kedy len prestaneš. A spomalíš. A vtedy môžeš naozaj spomaliť. Kým relaxuješ, môžeš si spomenúť na to, kedy si relaxoval ešte viac než pred tým, kým si spomalil úplne dole. Kde sa môžeš cítiť veľmi príjemne. Pretože je fajn cítiť sa veľmi príjemne. A každý si môže nechať to prijať. Je veľmi príjemné pocit. Je úplne v poriadku cítiť sa skrátka fajn a ísť stále hlbšie, zatiaľ čo niekto iný nerelaxuje tak úplne, ako by mohol teraz.
A je fajn ho zastaviť a povedať mu spomal. Len spomal. A niekedy potrebujeme zrýchliť. A niekedy potrebujeme spomaliť. Mnoho viac, než si myslíš. Preto môžeš spomaliť teraz. Tvoja myseľ, vedomá myseľ, podvedomá myseľ, môže spomaliť len tak veľmi, aby si dokázal vytvárať nový stav, v ktorom sa budeš cítiť ešte viac príjemne. Teraz, kým relaxuješ ešte viac, môžeš spomaliť. Kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac. Kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte. Viac, kým relaxuješ. Môžeš spomaliť, kým ešte relaxuješ. Môžeš spomaliť ešte viac, kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac, relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac, kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac. Spomaliť ešte viac, relaxuješ, stále viac, môžeš spomaliť ešte. Viac môžeš spomaliť. Kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte. Viac, kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac, kým relaxuješ. Môžeš spomaliť ešte viac. Kým relaxuješ, môžeš spomaliť ešte viac. Niekedy sa ľudia len tak ponáhľajú. Ani nevieme kam. Pritom môžeme prestať. Môžeš sa prestať ponáhľať. Pretože to, čo chceš, je tu.
napriek tomu, že nevidíš to, čo chceš, je to stále tu. Preto aj keď to bude tu, môžeš ísť ešte hlbšie. Do takého tranzového stavu, v ktorom dokážeš byť najviac efektívny. Alebo najviac efektívny. Je to ako keď sa dlho o niečo snažíš. A ono to neprichádza. Až postupne si z toho tak unavený alebo unavená, že to skrátka vzdáš. Vtedy si uvedomíš, že to už máš. Nemusíš vedieť, kedy to príde. Ako sa budeš pri tom cítiť a čo budeš robiť. Ale ono to príde, pretože tvoja myseľ vie ako, keď jej prestaneš zavadzať. To je nový druh kontroly. Nejakým spôsobom nechať to vnútri v sebe. Ísť von. A môžeš to nechať ísť von. Skrátka len spomaliť. Na také tempo, ktoré je ti úplne pohodlné. Môžeš spomaliť. Ale niekedy môžeš aj zrýchliť. Len tak relaxujúco, ako naozaj chceš. Pretože môžeš spomaliť, aj keď zrýchluješ. A môžeš relaxovať, aj keď ideš rýchlo. Skoro ako keď ideš vlakom. A vidíš, ako tá krajina sa skrátka len míha pred tvojimi očami. Ideš rýchlo a napriek tomu si úplne pokojný, bez pohybu. A to je fajn vedieť, že to dokážeš spraviť. Že dokážeš smerovať niekam bez toho, aby si sa hýbal. Ako keď zapáliš sviečku. Je tam obrovská energia. Horí. A napriek tomu, keď je bez vetrie, tak je skoro úplne bez pohybu. A napriek tomu sa stále hýbe, stále sa mení. A aj tvoja myseľ sa mení. Takže ak je čokoľvek, čo potrebuje zmeniť tvoja myseľ, teraz. Môže to zmeniť. Teraz. Alebo neskôr. Ja naozaj neviem, kedy bude ochotná tvoja myseľ zmeniť tú vec, ktorú potrebuješ. Ale pravdepodobne to bude vtedy, keď ju necháš zmeniť. To, čo sa má zmeniť, sa proste zmení. Či už chceš, alebo nechceš, veci sa menia. Keď necháš priestor, ten vzniká práve, keď spomalíš. Tak ako teraz. Môžem spomaliť. Aj ja. Moje tempo reči. Ktoré sa môže spomaliť a tvoje srdce ho môže nasledovať.
stále ďalej. V tomto príjemnom tempe. Môže pokračovať ďalej. Tvoja podvedomá myseľ. V zmenách. Ktoré prichádzajú. Niekedy sa ráno zobudíš a už je to tam. A niekedy si len nevšimneš, že si iný alebo iná. Takže možno by nebolo od veci zajtra ráno sa zobudiť a všimnúť si to. Všimnúť si ten rozdiel, ktorý budeš cítiť. A neviem, či sa budeš cítiť lepšie, alebo skrátka len inak. Či pôjdeš viac za svojimi snami, alebo si ich budeš viac užívať. Pretože je to na tebe. Môžeš sa rozhodnúť spraviť tú zmenu a spomaliť. Hneď teraz. Alebo sa môžeš dohodnúť so svojou mysľou, že to spraví za teba. Až zajtra. A možno, že to spraví až pozajtra. Bolo by fajn, kebyže to nerobí cez víkend. Ale nechá si na to týždeň. Ktorýkoľvek deň. Pondelok, utorok, štvrtok, piatok. Ale urobí to len raz. Tá zmena príde len raz do týždňa. A bude na tebe si ju všimnúť. Pretože ty si vieš všímať svoje zmeny. A to znamená, že si môžeš viac vážiť svoju myseľ, seba. Pretože tvoja myseľ si ty, ktorá relaxuje a dokáže spomaliť. Si ty. Dobrá správa, že sme to my. Pretože nikto iný tu nie je v skutočnosti. Môžeme vidieť ľudí okolo seba, ktorí sú ale aj tak len odrazom. Tvoje mysle. Ja som odrazom tvoje mysle. Ty si odrazom moje mysle. A preto keď moja myseľ spomalí, tvoja myseľ bude nasledovať. A to znamená, že môžeš spomaliť tak veľmi, ako potrebuješ zrýchliť, kým sedíš v tom vlaku, ktorý ťa vedie k tvojej cieľovej destinácii, ku ktorej prichádzaš s každou sekundou, s každým priestorom, ktorý je medzi každou sekundou, prichádza tvoja príležitosť. A medzi každým slovom je priestor. A medzi každým tvojim nádychom a výdychom je priestor. No ok, takže ja ďakujem za pozornosť. Teším sa v ďalšej nahrávke. Nezabudnite dať odber a zdieľať toto video. Môžete ho počúvať tak často, ako len chcete. Tak často, ako len tvoja myseľ bude chcieť spomaliť. Tak si to len uži. Čaute.